Čauko, sme tu zase u ďalšieho videa Acitko 009. Budeme tu zase natáčať. Som tu na prechádzke blízko nejakého ihriska, ja neviem, nejaké náhodné ihrisko. Skoro som sa tu zabil. Nepýtajte sa ma, prečo mám zrazu kapucu a zrazu nemám kapucu, to si nevšimajte, ale mám ruksak a mám tam like, takže to by ste mali urobiť. Takže idem takde na prechádzku. Takže momentálne sa tu prechádzam, v parku som tu. Prosím vás, nepozerajte sa na ten barák. Idem dole, po schodoch, lebo sa tu nestrepem. Akože, wow, ale všimli ste si tu jedné vecičky. Že tieto schody sú strašne špinavé. Ideme ďalej. Prešiel som schody a tada! Mám to tu hotové. Ideme. Sakra! Schody sa tu riadne šmykajú. Sú najšpinavejšie schody na celom svete. Kebyže to je normálne najšpinavejšie schody na celom svete. To nikdy nikto nemôže uveriť. Takže tak. Sme tu na ihrisku. Tuto na ihrisku sme. Super. Budeme to mať zase. A idem robiť ďalšie kúzlo. Čari mári. Fuk. A mám dole kapucu. Idem teraz túto k basketbalovému košu. Nikto tu na tomto ihrisku není, lebo pršalo. Je tu mokrý tartán, takže to je jasné vidieť. Idú traja ľudia, takže radšej to nebudem. Kebyže sa pýtate, budem hovoriť niekedy po česky, po anglicky a hlavne aj po slovensky, lebo na Slovensku som sa narodil, takže tak. A není zase až také teplo, tak preto tu mám mikinu a ak ste si všimli, tak vám urobím zase kúzlo. Čari mári. Dobre, už mi je konečne zima. Takže idem tu ku kontajneru. Dúfam, že tam nespadne a nespadne mi tu moja kamera. OK. Ideme na ihrisko. Nie po chodníku nejdem, ale idem po trave. To si nemusíte úplne všímať. Mne to je úplne jedno, ale je tu rukavica. Počkať. To je náhodou. Som našiel rukavicu. No, dobre. Takže takto asi. Pieskovisko. Tak to vyzerá asi. Je mokré. Pomoc. Kolotoč mokrý jak fras. Všetko je tu mokré, takže na čo som išiel von vôbec. Že je tu pekné. Úplne. Tak. No. Idem dať, kde sa prechádzať a tak. Dobre, takže som zase späť. Hopla. Zase kúzlo. OK, dám ďalšie kúzlo, ale najprv hoďte odber, lebo mi to pomôže. A keď ho nedáš, tak to znamená, že nechceš sa pozrieť na moje videá. A keď nie, tak mi to nebude vadiť. Takže 3, 2, 1. Hopla. Dal som zase dole kapucu. A som tu zase. Tu sú nejaké informácie, počkajte, ja sa pozriem. Prevádzkovateľom basketbalového ihriska je... to nemôžem povedať. Ani to nemôžem povedať. OK.
Tuto je polícia, záchranná služba, hasiči a IZS. Dôležité telefónne čísla. Dobre. Uvidíme sa u ďalšieho videa.